Spišská Nová Ves je mestom, ktoré po stáročie nesie príbeh o odvahe, tvorivosti a súdržnosti svojich obyvateľov. Vďaka svojej polohe na križovatke obchodných ciest sa stala miestom stretnutí rôznych kultúr, kde sa spájali tradície, remesla a nové myšlienky. Jej dejiny sú dejinami ľudí, ktorí dokázali pretvárať prostredie okolo seba, od prvých osadníkov, cez remeselníkov a obchodníkov až po generácie, ktoré tu vytvárali domov pre seba a pre svoje deti. Dnes patrí Spišská Nová Ves medzi najvýraznejšie mestá Spiša a jej príbeh nás učí, že sila komunity a tvorivý duch dokážu prekonať aj tie najväčšie výzvy. O histórii mesta a jeho jedinečnom vývoji sa dnes rozprávame s historikom Miroslavom Števikom. Pán Števik, vítajte. Ďakujem pekne. Aké boli počiatky Spišskej Novej Vsi? Tým, že sa písomné správy zachovali až z 13. storočia, tak spravidla sa aj z tohto storočia vyskytujú prvé písomné zmienky a konkrétne Spišská Nová Ves bola spomenutá v písomných prameňoch v roku 1268, ale tá jej história je ďaleko staršia, pri najmenšom o 2 storočia, teda vyvinula sa najneskôr v 11. storočí a môžeme Spišskú Novú Ves pokladať za jednu z najstarších obcí vôbec v regióne. Prečo sa územie nášho mesta stalo v minulosti vyhľadávané pre trvalejšie osídlenie? Dejiny každého sídla sú ovplyvnené aj ich polohou, širším priestorom a pokiaľ ide o Spišskú Novú Ves, ona mala také výhody, ktoré by sme inde v regióne ťažko našli. Predovšetkým tu bola veľká rieka Hornát, potom okolie nášho mesta je charakteristické rovinou, sú tu pomerne úrodné pôdy, no a čo je veľmi dôležité, v horách za Hornádom sa nachádzajú náleziska rúd, takže od nepamäti sa tu ťažili rudy a môžeme ešte spomenúť aj relatívne priaznivé klimatické pomery, takže nie je vecou náhody, to hovoria archeológovia, že toto územie bolo v minulosti natoľko atraktívne, že ťažko by sme hľadali inú lokalitu v našom regióne, kde by sa našlo toľko archeologických nálezov z rozličných období. A teda veľmi zaujímavá otázka, že aký bol pôvodný názov Spišskej Novej Vsi? Pokiaľ ide o názov nášho mesta, tak treba povedať, že sa používali viaceré pomenovania. Úplne ten pôvodný starý slovenský názov bol Iglov. Takto sa volalo toto sídlo až do toho 13. storočia, keď sa na jeho území usadili nemeckí osadníci a tým dali alternatívne pomenovanie Neudorf, znamená v preklade Nová Ves, a v latinskom jazyku sa potom aj pri prvej písomnej zmienke o Spišskej Novej Vsi v roku 1268 spomína Spišská Nová Ves ako Nová Vila. No a v priebehu storočí sa rovnocenne používali buď teda Iglo alebo Neudorf, Nová Vila. Takže toto všetko boli názvy nášho mesta v minulosti. A čo je zaujímavé, aké národnosti obývali naše mesto v minulosti? Pre porozumenie historického kontextu je dobre vedieť, aké rôzne národnosti tu v minulosti žili. Spomínali sme, že dejiny Spišskej Novej Vsi siahajú pri najmenšom do 11. storočia, takže prvými obyvateľmi boli Slovania, respektíve Slováci. Od toho 13. storočia sa na území mesta usadila veľká komunita Nemcov a treba povedať, že nasledujúce storočia dominovali v našom meste Nemci. No a pokiaľ by sme sa potom preniesli povedzme do toho 19. storočia, tak začali pribúdať ďalšie národnosti, zastúpenie ďalších národností ako Maďari a najmä od konca 19. storočia Izraeliti. Takže je dobré vedieť, že história nášho mesta je spojená s viacerými národnosťami. Ďalšiu otázku, čo mám na vás, je, koľko obyvateľov malo naše mesto v stredoveku? No, pokiaľ ide o
údaje o počte obyvateľov treba zdôrazniť, že nemáme nejaké presné záznamy z obdobia stredoveku, tie máme až z podstate neskôršieho obdobia, ale na základe povedzme počtu domov a iných údajov vieme urobiť nejaký hrubý odhad. A pokiaľ ide o naše mesto, tak na začiatku 15. storočia tu bývalo pravdepodobne 2 až 3 tisíc obyvateľov, čo z dnešného pohľadu sa nám zdá byť málo, ale v stredoveku to bolo väčšie mesto v našom regióne. No a pokiaľ potom ide o 16. storočie, sa trošku posunúť do 16. storočia, tak tam odhadujeme, že sa ten počet obyvateľov priblížil k číslu 4 tisíc. A Spišská Nová Ves spoločne s Levočou v tom čase patrili k najväčším mestám regiónu. Ďakujem. A ako sa zabezpečovala jeho obrana? No, pokiaľ ide o obranu nášho mesta, hovoríme najmä o období stredoveku, tak patrilo k tým nemnohým mestám, ktoré mali právo opevniť sa. Keby sme mali vymenovať všetky lokality, kde mohli byť vybudované hradby, tak vymenujeme tieto 4 mesta. Levoču, Kežmarok, Podolinec a Spišskú Novú Ves. Takže to nebola záležitosť, že hradby budovalo mesto, keď sa rozhodlo, že ich bude budovať. Na to muselo mať privilegium povolenie a Spišská Nová Ves toto právo získala. No a pôvodná dĺžka hradieb okolo nášho mesta bola 2,7 kilometra, ale to, ako sme spomínali, že sa mesto postupne predĺžovalo, pretože sa nebudovali tie okružné uličky. Aj si spomínam teraz na charakteristiku, akú vyslovil David Frelich v jednom diele v 17. storočí, kde uviedol v latinčine, že je to Bene longum oppidum, veľmi dlhé mesto. Takže potom tie hradby v tom neskoršom období už dosiahli dĺžku viac ako 3 kilometre. To, čo je ešte taký paradox alebo zaujímavé, že tie mestá, ktoré sme spomínali, tak každom z nich dokážeme ukázať minimálne čas hradieb. V Spišskej Novej Vsi ani 1 meter. Všetky hradby boli rozobraté na stavebný materiál. A teda ešte otázka, koľko ľudí bývalo v Spišskej Novej Vsi v 17. storočí? Už sme spomínali začiatok 15. storočia, že ten odhad sa pohybuje niekde medzi 2 až 3 tisícmi obyvateľov. Potom v 16. storočí sa to blížilo niekde k 4 tisícom, ale už presnejšie údaje máme z toho konca 17. storočia, kde sa uvádza v kanonickej vizitácii, že v Spišskej Novej Vsi bývalo 5300 ľudí, čo treba povedať, že iné mesto na Spiši nemalo viac obyvateľov ako Spišská Nová Ves. Takže ona sa postupne dostala na pozíciu lídra z hľadiska počtu obyvateľov v celom regióne. Aká udalosť ovplyvnila vývoj mesta v stredoveku? No tak samozrejme tých udalostí bolo viacero, ale by sme mali vyzdvihnúť jednu, ktorá veľmi dlho ovplyvnila historický vývoj nášho mesta. Tak to bol rok 1412, keď náš král Žigmund Luxemburský zálohoval 16 spišských miest poľskému kráľovi Vladislavovi Jagellonskému za 37 000 kvôb pražských grošov. Nikto vtedy nepredpokladal, že by ten záloh mal trvať dlhšie. Myslelo sa, že sa peniaze vrátia a tým pádom sa vrátia aj mestečka a mesta a 2 hradné panstvá späť pod uhorskú správu, ale nestalo sa tak a spišský záloh trval neuveriteľných 360 rokov. Myslím si, že ani v dejinách Európy by sme nenašli analógiu, že by zálohovaný majetok bol takto dlho držaný druhou stranou, v tomto prípade Poľským kráľovstvom. Takže 360 rokov bola Spišská Nová Ves spravovaná z Ľubovňanského hradu, úradníkmi poľskými a samozrejme, že to veľmi ovplyvnilo jej ďalší vývoj. Ako sa vyvíjali náboženské pomery od 16. storočia? No spomínali sme už
z hľadiska národnosti, že tu žili Slováci, Nemci, potom neskôr aj ďalšie národnosti pribudli. A pokiaľ ide o náboženské pomery, tak ten veľký zlom nastal práve v tom 16. storočí nástupom reformácie a málo sa o tom vie, že takmer všetko obyvateľstvo západného obradu kresťanského na Spiši prešlo na pozície protestantizmu, teda koncom 16. storočia mal Spiš výrazne protestantský ráz. Potom sa situácia začala meniť v 17. storočí, keď museli evanjelici odovzdať kostoly späť katolíkov. Nastala násilná rekatolizácia. No a v tomto období náboženskej neslobody bolo povolené evanjelikom budovať si drevené modlitebne a jedna z takýchto drevených modlitební bola postavená aj na území nášho mesta a nachádzala sa za bývalou baníckou školou, tam je teraz dvor, takže tam približne 100 rokov stála drevená modlitebňa a celkovo týchto modlitební na Spiši bolo 17. Potom sa tá situácia zmenila až dekrétom, tolerančným patentom Jozefa II. V roku 1781 a potom už aj evanjelici si mohli budovať murované kostoly, ako sa to stalo aj v prípade Spišskej Novej Vsi, kde v rokoch 1790 až 1796 bol vybudovaný pomerne veľký evanjelický kostol, no ale to už sa aj tie pomery zase náboženské zmenili. Poviem to veľmi takým prehľadným príkladom. V roku 1700 žilo v našom meste 5000 evanjelíkov a 300 katolíkov. Keď už hovoríme teraz, sme spomínali ten koniec 18. storočia, tak plus minus už to bolo vyrovnané. Takže z toho je vidieť, že tak ako sa menilo aj národnostné zloženie obyvateľstva, tak počas stáročí aj tá náboženská skladba sa postupne menila. Ktoré najvýznamnejšie pamiatky sa nachádzali na území nášho mesta? Ako sme už spomenuli, to veľkoryso riešené námestie, že sa postupne na ňom budovali dominanty, tak na prvom mieste musíme spomenúť kostol Panny Márie uprostred mesta, stavba, ktorá bola vybudovaná v tej teda podobe, ako dneska poznáme v 14. storočí. Je to taký učebnicový príklad vrcholnogotickej architektúry. A potom sa postupne na námestí budovali ďalšie objekty ako radnica, bola vybudovaná v 18. storočí. Už sme spomínali evanjelický kostol koncom 18. storočia. Na prelome 19. 20. storočia sa budovala reduta. No a mimo tej línie stredovej námestia nemôžem nespomenúť provinčný dom, ktorý bol sídlom provincie 16 spišských miest, o ktorej si ešte za chvíľu niečo viac povieme. A ak teda môžeme začať s jednou zo zaujímavých budov v Spišskej Novej Vsi, tak sa chcem opýtať na redutu, či nám o tom viete povedať viac. No tak pokiaľ ide o jednu z posledných stavieb, ktorú pokladáme za dominantu nášho mesta, tak určite treba spomenúť redutu a divadlo, tak by sme mali správne ten objekt nazývať, pretože v prednej časti je divadlo, v zadnej časti je reduta s nádhernou spoločenskou sálou. A je zaujímavé, že tento kultúrny stánok, ktorý by mohli závidieť Spišské Novej Vsi ďaleko väčšie mesta, bol vybudovaný iba za 3 roky. Podľa plánov architekta Kolomana Gerstera, a to konkrétne základný kameň sa položil v roku 1899 a už v roku 1902 bola stavba slávnostne otvorená, takže podčiarkujem aj tú skutočnosť, ako sa v minulosti pomerne rýchlo budovali takéto nádherné stavby ako Spišsko-Novejská reduta a divadlo. Ktorá hospodárska oblasť sa najväčšmi zaslúžila o vzostup mesta? Tak keby sme mali pomenovať naozaj tú oblasť, ktorá sa najväčšmi podielala na vzostupe tohto mesta, tak určite
to bolo baníctvo a hutníctvo, pretože v horách tu na južne od Spišskej Novej Vsi sa nachádzali v minulosti bohaté ložiska predovšetkým medených a železných rúd. Takže naše mesto bolo v značnej miere mestom ťažiarov, baníkov, hutníkov, uhliarov. A teda, čo tiež veľmi zaujímavá otázka, v ktorom období zaznamenalo mesto najvýznamnejšie postavenie v hospodárskom živote? A tak to bolo, keď sa opäť oživila ťažba. Bolo to práve 18. storočie, kedy sa Spišská Nová Ves stala veľkým konkurentom najvýznamnejšieho mesta Spiša Levoče. Ktoré obdobie bolo pre mesto najvýznamnejšie z hľadiska administratívnej pozície? No tak je zaujímavé, že spomínali sme ten hospodársky vzostup v 18. storočí a práve v tomto storočí zaznamenala Spišská Nová Ves aj pozíciu, ktorú nikdy predtým nemala. Keď sa skončilo obdobie zálohu v roku 1772, tak sa uvažovalo, čo bude s mestami, ktoré boli predtým 360 rokov v poľskom zálohu. No a oni chceli naďalej tvoriť mestský zväz, sami si riadiť svoje záležitosti, takže požiadali panovničku Máriu Teréziu, aby z nich vytvorila provinciu 16 spišských miest a keď sa toto udialo, tak práve Spišská Nová Ves bola vybraná ako centrum tejto novej provincie, sídlila v provinčnom dome. Pomerne dlhý čas sa zo Spišskej Novej Vsi spravovala asi štvrtina územia Spiša, dokonca aj okolie Starej Ľubovne až po Mníšek nad Popradom. A keby sme chceli aj bližšie priblížiť, čo všetko bolo správované zo Spišskej Novej Vsi, tak to boli mestá ako Spišské Vlachy, Spišské Podhradie, Poprad, Matejovce, Spišská Sobota, Veľká, Stráže pod Tatrami, Vrbov, Tvarožná, Ruskinovce, Ľubica, Spišská Belá, Podolínec, Hniezdne, Stará Ľubovňa, ako som spomenul, by sme skončili až niekde v dedinke Mníšek nad Popradom. Príbeh Spišskej Novej Vsi je príbehom mesta, ktoré vždy vedelo nájsť silu v ľuďoch. Od prvých osadníkov cez generácie remeselníkov až po dnešných obyvateľov vždy tu vládla tvorivosť, vytrvalosť a chuť budovať. Spišská Nová Ves bola aj miestom stretnutí, kultúr, obchodných ciest a ľudských osudov. A práve v tejto rozmanitosti a otvorenosti sa ukrýva jej sila. Hoci dejiny priniesli aj ťažké chvíle, mesto nikdy nestratilo svoj rytmus a vždy si dokázalo udržať významné postavenie na Spiši. Jeho príbeh pokračuje aj dnes a je na nás, aby sme ho tvorili s rovnakou hrdosťou a odvahou ako naši predkovia. Ďakujem, pán Števik.